Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 8 napoved, žiadne ovplyvnenie. Jedna plus 2 sú 3. 1 plus 4 by bolo 5. Alebo 2 plus 1 je 3. Ako to teraz brať? 2 plus 1 je 3. Vymeníme radšej otázku. Koľko zvierat? Aj to môžem vymeniť. Nebol redaktorom časopisu České noviny. Karel Havlíček Borovský. Doplňte číslo. Súčin je všade rovnaký. 27,8. Trojku tu mám. Chýba mi 9 a 2. 9 x 2 je 18. Najvyššia hora Českej republiky Snežka je v Krkonošiach. Krkonošoch. Najväčšia spolková krajina by mala byť Bavorsko. Osemkrát 6, 38, 2x3 je 6, takže posledné písmeno oproti, 4x9 je 36, 2x čo bude 12, 2x6. Pakistán má mesiac a hviezdu, otec nemá sa volal Merlin, 2, 4, 6, 6 minus 2 je 4. Dvakrát 3 je 6, 6x1 je 6, 6x3 je 18, 18x0 je 0. S ktorým štátom nesúsedí Čína? Rusko áno, Korea áno, z týchto dvoch niečo. Znamená Uzbekistan. František Beauty, alebo Buty, Beauty. Venezuela Caracas. Erytrocity, červené krvinky. Dvakrát toľko v 30. Tu musím získať teória veľkého tresku Raješ, prezident republiky a ešte Bedari Igo, Viktor Igo Bedari. Dobre, 30 otázok dvojnásobok. Mekka, Saudská Arábia. Aquazorbing, chôdza po vode špeciálne guli. Moto Grand Prix 2017. Marc Marquez, neviem čo si to myslí, ale dám to. Marc Marquez až je Karlovarský. Celavi. Titanic, Celine Dion. Koľko trojek? V prvom riadku nič, v druhom nič, v treťom nič, v štvrtom nič, v piatom. Ani tu, ani tu, ani tu. Jeden. Dva. Dve trojky som našiel. No, neviem, či to bude dobre. Kolo. Avatar, modrý sú. Ečko. A z tejto strany to Ečko je normálne. Takže opäť Ečko. Drop veľký je vták, nie? Elita Perón, Argentína. Nepatrí do moderného 5 boja. Jazda na koni, beh, plávanie, lukostrelba tam nie je. Denný limit. Kde sa modlia v mešite. Za štát módy je považované Taliansko. Hrádek nad mysou Nisa. Reálna a imaginárna.
8611. K2. 8611. Sedem alebo 5 dám nápovedu. 7, ale dal by som 5. 7 základných jednotiek. 7. To neviem. Austrália. Canberra. Skalný dom. Neviem. 85. Alan Prost. Veda, ekológia, nosorožec UNESCO, kladivo je veľmi, posvetná kniha islámu. V podstate spokojnosť. Na akej úrovni som? Na striebornej. 1049. To je poradové číslo.